Takže stretli sme okolo idúceho a ideme sa spýtať naše otázky. Takže dobrý deň, vaše meno? Filip. No. Chcem by sme vás spýtať, viete čo je rabat? Rabat to je nejaké židovské meno. Dobre. Viete nám povedať, čo je obchodná prirážka? Tak to vôbec neviem, čo je. Viete nám povedať, čo je marža? Podľa mňa nejaká vojenská hodnosť nejakého storočia. Takže máme tu druhého účastníka. Vaše meno? Samuel. Viete mi povedať, čo je rabat? Rabat to viem, to je hlavné mesto Maroka. Viete mi povedať, čo je obchodná prirážka? Keď sa narážajú dva košíky v obchode. Marža je ziskový ukazovateľ, ktorý vyjadruje rozdiel medzi predajnou cenou a nákladmi, teda koľko zisku podnik získava na predaji tovaru. Obchodná prirážka vyjadruje rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou tovaru, teda koľko percent pripočítame k nákupnej cene, aby sme určili predajnú cenu. A rabat je zľava, ktorú podnik poskytuje zákazníkovi, čím znižuje cenu. A môže byť poskytnutý z rôznych dôvodov,